drahí spoluobčania, čo vám povedať? Ja keď som počula dnes, že tu bude takéto zhromaždenie, keby ma boli aj, ja neviem, na čom doviedli, ale som si pokladala za povinnosť sem dojsť. A veľmi som rada, že prvé takéto zhromaždenie, ktoré je prepotrebné a ktoré my, väčšina občanov Slovenskej republiky, či Slovákov, či Maďarov, či Rusinov, či Ukrajincov, potrebujeme a sme toto všetko na vlastných telách a chrbtoch zažili. Bolo tu hovorené, že Slovensko vždy tak, jak keby bolo prekliaté. Ja som z takého kraja prekliatého, zo severovýchodného Slovenska, že vždy, keď boli tieto vojny, to neboli vojny, že to začalo, že za týždeň to skončilo, alebo za mesiac, ale boli to roky. A roky, a to bolo všetko zničené. Aj ľudia boli preč. Pomaly po tej vojne sa vracali a budovali a to. Nedobudovali toto, došla ďalšia vojna a ďalšia vojna. Čiže my sme títo ľudia takto boli zničení. A ja vám poviem, hovorím zo severovýchodného Slovenska. Ja som Rusinka. Tam žijú väčšinou Rusini. My sme aj za druhej svetovej, ja už osobne, za druhej svetovej vojny som prežívala to, čo som hovorila, že nikdy, aby vojny neboli. Vtedy, keď som pomedzi mŕtvych chodila, prekračovala, keď som im chcela pomôcť ako partizánska ošetrovateľka a keď mi povedal, choď ďalej, zachraňuj ďalších, ja už nevlázem a sa sám odstrelil. Taká to bola situácia. A pre mňa takáto vojna, ničo som sa nebala, ale vojny, áno. A teraz, keď som sa ja dopočula v tom februári, že je vojna, ja som skoro skolabovala, že vojna a ešte taká vojna, že Slovania medzi sebou, že brat medzi bratom a to je strašné. Ináč hovorím, my sme boli krajina tak zničená, že proste nebolo po vojne ani čo jesť, ani nič. Tak sa brali naši občania do Volinskej oblasti. Veľa ich odchádzalo. Tam ja na Ukrajine mám veľa bratrancov, veľa sesterníc. Ja ani neviem, že čo je s nimi. Ja každý deň a v noci na to myslím. A viete čo, začala som prosiť pánu Máriu, to teraz ma tak oslovili tie slávnosti, aby čím skôr tá vojna skončila. Mier je najdôležitejší, aj najdôležitejší na svete. Ináč ja našim predstaviteľom ďakujem, aj sa zachovali, že treba pomáhať, aj to, áno, pomáhať materiálne, strávou, všetkým.
treba pomáhať. Ale tým sa nepomáha, keď my podporujeme, aby tam sa vyvážala zbraň a podporujeme zahraničie a podporujeme ešte aj toho prezidenta, jeho výzvy, aby tie zbrane tam len boli. Zbrane si nevyberajú. A zvláště moderné zbraně, že či zachytí toho, alebo toho, alebo děcko, alebo starca, alebo koho. Tam je takéto prelievanie krvi. A s tým by to malo skončiť, že žádné zbraně sa tam už dovážať nebudú. A diplomati... A každý má plné ústa. Chceme mier, ale mier dosiahneme len tým, že sa zbrane stiahnu a nebudú sa tam dovažať a začne zbraň jazyk, diplomatický jazyk a diplomatickou cestou sa tam na všetko dosiahnu. A viete čo, ešte vám poviem nakoniec, že pred pár rokmi sloboda, mier, to nám bolo také niečo, ale teraz myslím, že každý normálny človek vie, že čo to je mier, a chce ten mier a chce tú slobodu. A s týmto skončím. A ja si myslím, že takéto zhromaždenie, už keď budeme oslavovať, že naozaj tie zbrane sa stiahli a už začali diplomaticky všetko vyrovnávať medzi sebou. Silný potlesk pre pani Bergerovú.